Vážení páni, stretáme sa pri takej milej príležitosti, keď budeme uvádzať do života knižku, ktorá nám, čo už máme striebro hlavy, je veľmi zaujímavá, možná sa niečo dozvieme. Takže vítam vás, teším sa, že ste prišli a zachovali priazeň literárnemu klubu Janka Jesenského v spolupráci s Krajskou knižnicou. A ďalšie slovo odovzdávam pani riaditeľke. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ale skôr než sa ujmem ja slova, tak poprosím môjho kolegu, keby dal nejakú kultúrnu kúšku k tomu. Až v tejto podobe. Až na druhom brehu som si skutočne uvedomil, aká krehká a pominuteľná dokáže byť láska. Je ako sklenená guľa, ktorú ste si vložili do dlane. Nestačí, že sa vám ju podarilo uchopiť. Musíte dávať veľký pozor, aby ste ju udržali. Namýšľať si, že ak ste už raz chytili, tým je všetko ukončené, je pri najmenšom bláznostvo. Prestaňte škrtiť slová, zabíjať dotyky. Skončíte s vyčkávaním, čas je príliš vzácny, zajtra už nemusí byť. Ešte sporím. Vyjadrite nespokojnosť, hľadajte riešenie. Prelomte vnútornú bariéru a otvorene milujte. Dnes už to chápem. Dnes už to viem. Si hľadajú partnerov, si hľadajú, a samozrejme lúzer si hľadá lúzera, a od toho už je kúsok, len tomu len prvý pína už to ide. A preto hovorím, v tejto knižke vyzýva doslova, aby sa rozprávali ľudia. A v druhej knihe sa mi práve spáči, že to je taký oneskorený hippie, tuto Janka, hej, že vyzýva, aby sme made love, not more, a hlavne, aby sme tú vojnu nevyrobili v living room ani v spáni, hej, aby sme žili, aby sme sa milovali, aby sme sa ľúbili. A preto sa mi páči, že postupil o kus ďalej, dospelá asi, hľadá východiska a navrhuje nám to najjednoduchšie. Cez lásku. Tak si to správame. Ja vám ďakujem. Ja ďakujem. Celý čas držíte čitateľa v napätí, ako sa dej skončí. Vlastne nevieme, až celkom na záver zostane človek prekvapený. A priznám sa, že najskôr som si prečítala ten koniec, keď som prišla do stredu knihy, lebo mi to nedalo. Som bola veľmi zvedavá, že aký to naberie svár, ako to teda bude na konci. Môžem ja dať jednu takú otázku, možno to celkom nesúvisí. Tá ukážka, ktorú majster Živšic predniesol, to je vlastne o harmónii života. A moja otázka je bola, smerujeme v našom živote alebo v takom vývoji ďalej k harmónii, alebo už k nejakej disharmónii. Tak ako je to s tou harmóniou života? Vyvíjame sa správnym smerom, alebo je po nás ten samá disharmónia, na ktorú musíme poukazovať? A potom nevidí to pekné, nevidí, neotvorí si oči, nenastraží uši a to pekné mu uniká. A potom si myslí, že naozaj... Nastáva iba tá disharmónia. A nastáva potom tá disharmónia, ale snažím sa ten život si užívať inak, lepšie, ale začala som prvom rade od seba. A ono, ako napríklad aj použila tú starú indiánsku legendu o tých dvoch vlkoch. Ako ten starý otec tomu svojmu vnukovi vysvetľuje, že každý máme v sebe dvoch vlkov. Jeden je zlý, ten druhý je dobrý, čak vieme, čo teda zlý, aké vlastnosti, dobrý, aké má vlastnosti. No a že tí stále človeku bojujú týmto veci. A on sa pýta ten vnuk, že a potom ktorý vyhráva? A starý otec mu odpovie, ten, ktorého krmiš. Takže ja by som to tak povedala, alebo definovala, že treba si fakt pozerať, nepočúvať len to negatívne. Napríklad knižku Svinia život, viete si predstaviť, že by z toho bol scenár, že by sa to sformovalo? Určite. Určite áno. Lebo tá kniha je moja srdcovka. To ako priznávam sa, tej knihe som dala všetko. Ja keď som ju dopísala, ja som si myslela, ja už nenapíšem nič, ja už nedám na papier, ale ani slovo. Ja som jej dala úplne, čo bolo vo mne. Či sa to týkalo tých výrazových prostriedkov, alebo proste zápletky, alebo pocitov.
lebo ja som, ako ste čítali, ja som to písala cez myšlienky a pocity tých hrdinov. Preto ja som si ho doniesla zo Sahary a keď som bola v Tunise a Arabi hovoria, že púšť očistuje dušu a učinuje poznanie. A ja, teda môjim cieľom bola aj táto kniha, teda aby očisťovala duše čitateľov, preto som si zvolila, teda nech sa tej knižke darí. Ja ťa uvádzam do života, milá kniha. Prajem ti veľa čitateľov, prajem ti, aby si bola úspešná. A keď, milá Janka, dovolíte, ja by som symbolicky s týmto pieskom, symbolicky by som posýpal celú našu Slovenskú republiku. Od parlamentu až po poslednú cigánsku osadu. Aby sme si očistili duše, aby sme boli plní poznania. Nech sa jej darí, nech sa nám Tak, toto je ten koniec, ďalej každý sám pôjde svojou cestou, kto vie kam. Povedať to môžeme, je to len pár slov. Ty si predsa stále mojou súčasťou. Vôbec nie